Ahojte, vítajte pri novom dieli o vynálezoch. Dneska som si pre vás pripravil znášadlo vlastne na diaľkové ovládanie. Čip a ovládanie sú z dvoch vrtuľníkov, ale rozlišných, tak som to musel spárovať. Ale to normálne, pripojíte iba baterku, musí byť taká istá, lebo keby to bolo viac, tak ten čip, čo príjma signál, zhorí. A ináč som to iba pospájal, čo zdvíha vrtuľník a čo otáča vrtuľníkom. Ten motorček, čo otáča, tak som dal dozadu klapku a ten, čo zdvíha, ten je silnejší, tak som dal dozadu ako pohon. Po vode to môže ísť tiež, ale musí byť vodovzdorná krabička, aby sa do toho nedostala voda a neskratovalo to. A toto bude na dneska všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like a tomuto tiež. Môžete si to doma postaviť, ak máte samozrejme na to súčiastky. Dovidenia!